Čaute diváci, je tu hra Murder. Musíme napraviť chybu, čo sme urobili včera. Takže už sa nám načíta mapa, nebudem zdržovať, ideme na to. Mám taký návrh. Čo je to? Čo to? Čo to bolo? Pozrieme sa k tým vodi. Ona. To naša mŕtvorána je. Hej, vidíte tu taktiku? Kúpime si to. Koľko máme vôbec prachu? Pozriem sa. Shop. 4, 6. Tady je pokročili, ale kúpime si zmrzku, lebo každý má rád pracovať zmrzku. Tu mi zvonil mobil. Hej, dáme do pozadí Billy Brad, lebo si to ešte chodí. To trošku bude trvať, prepáčte mi. Hľadám to. Som trošku nachradený. Teraz som to restartoval, takže to je trošku také, prepáčte. Nejak som to našiel. Vážne, treba nájsť to. Prepáčte, ešte zanechajte určite like, dislike, alebo sa prihlaste na odber. Dáme pieseň. Thank you.
Thank you.
Takže diváci, pěsně byla dost, nevím, kolko jsme si vydělali, pozrím se do shopu. Vyšlo to celkom dost. Tak, skončila pěsně, umřeme. To bylo nádherné. No. Super. Hej, máme už živáte levo. Tu máme potom craft. Někde toto stisknete a to se dá nějak craftit. Čo vím, ale nevím ako. Schválně, počkej, my máme na toto funnel first. V dalším dělu si to možná koupíme, ale teraz to stačí. No ale určitě si pozrite toto Batman, jsem natočil. A máte to v popisku, a keď nie, tak je to zaleknuté, lebo teraz mám restartované, tak to nechápem. Tak u dalšího videa čus!